praxi veľakrát pri niektorých funkcionalitách často vzniká dilema, či podporiť viacero typov používateľov. Ja neviem, napríklad vodič autobusu, správca dopravného podniku, revízor, predávač lístkov a tak ďalej. No a nie je vždy celému týmu jasné, ktoré funkcionality sú prioritné a ktoré sú až sekundárne. V takýchto prípadoch sa teda potom to úsilie vývojárskeho týmu tak povedať rozbíja na viaceré smery, čo zdržuje celé ukončenie projektu a zbytočne to aj predražuje. Preto, aby teda sa takto tým nerozbíjal, je vhodné si vytvoriť takúto personu, ktorú bude celý tým brať, akože toto je náš primárny používateľ alebo skupina používateľov. Persona nie je jeden používateľ, je to len taký akože prototypický používateľ, ktorý hovorí o tom, že aká je tá naša cieľová skupina používateľov. Tie persony sa tvoria na základe výskumu. Robí sa rozsiahlý výskum o tom, že teda aké sú tí používateľia, aká veková kategória, či tam je viac mužov alebo žien. Robia sa dotazníky, čo tí používateľia vedia. Tá persona by mala vznikať na základe reálnych faktov, nie len nejaká vymyslená osoba. To, že má vymyslené meno, ešte neznamená, že je to vymyslená osoba. Malo by to hovoriť o tom, že teda ako ten používateľ náš používa to naše rozhranie, aká je jeho hlavná úloha v tom používateľskom rozhraní, jeho cieľ, ktorý sa snaží splniť. A toto naše používateľské rozhranie budúcemu ho ten cieľ pomôže plniť a byť efektívnejší v plnení tohto cieľa. No a samozrejme potom je dobre vedieť, trebárs robíme systém pre nejakých chirurgov, ktorí sú väčšinou vo vekovej skupine 40 plus alebo 35 plus. Väčšina z nich už má pokazený zrak na blízko, prípadne aj na diaľku, takže musíme ho zvážiť to riziko. Že väčšinou sa tam zvyknú uvádzať teda aj nejaké rizika, že je tam riziko, že bude mať slabý zrak, musíme použiť tým pádom v rozhraní väčšie písmo, dobré rozlíšenie, dobrý kontrast. Persony sú centrálnym prvkom vývoja softvéru, ale nikdy sa nevyužívajú osamotene, ale vždy v spojitosti s inými procesmi alebo konceptmi, najčastejšie sú to aj scenáre použitia.